Dať plienočku pre Rebeku. Podáš mi plienočku? Ale už Tak, ktorú vyberieš? túto. Túto? Ďakujem. Budem bezpečne osvietiť. No, potom sa odfotíme. Teraz len tak telefón ukáž. A dáš aj dudku Rebeke? Dáš jej dudku? Aby neplakala, tu má dudku. To sa môže. Tak podrží, aby nevypadla. Nechce? Ukáž? Tak, a zobrala si. Už papá. No. Poszli. No. Będziemy się teraz fotiť? Fotiť sa chceš? Mamika kameruje. No, aj pomojkáš Rebeku? Pomojkáš ju? No. Tak. To tak krásne. Má klobúk? A robot. Robot? Ja vypadla. Dudka? Nie będzie! No. Dáme jej papať, no. Vidíš, ako papá dudel. A netečie jej nič. No.